Vítajte v Pekingu na najväčšom autosalóne alebo autoshow na svete. Ak ste si mysleli, že takéto akcie sú už minulosťou, tak dnes vás vďaka pozvaniu automobilky Dongfeng vyvediem z omylu, pretože toto bude stať rozhodne za to. A na začiatku si vyjasníme hneď jednu vec. Je skrátka fyzicky nemožné 100% pokryť akciu tejto veľkosti. Len zo pár čísel a faktov, aby ste mali predstavu, čo sa skrýva za týmito bránami. Výstavná plocha je dlhá 1,3 km, máme tu 18 hál, celkovo je tu, a teraz pozor, 1451 vozidiel, z toho 181 svetových premiér a 71 konceptov, 2000 vystavovateľov a podržte sa, 1 000 000 návštevníkov za tých niekoľko dní. A práve preto sa sústredím na to najpodstatnejšie a najzaujímavejšie. O veľkosti tej akcie vám musí hovoriť už len tento plánik hál s jednotlivými značkami. Máme tu aj značky, ktoré sme už veľmi dlho nevideli v Európe na výstavisku, napríklad Toyota, Lexus, Lincoln, to som ešte asi v živote nevidel na autoshow. A samozrejme domáce značky, tak tie tvoria absolútne väčšinu všetkých vystavovateľov. Na rovinu hovorím, väčšina značiek je pre mňa ako Európana úplne neznáma. Dizajny sa dosť na seba podobajú, názvy sú nezapamätateľné. Takisto je veľmi ťažké sa tu dohovoriť s ľuďmi priamo na stánkoch, pretože väčšina z nich po anglicky ani cek, a keď už niekto vie po anglicky, tak vám dáva také divné informácie, ako keby ste sa úplne nerozumeli. Prvé haly sme vyšli von a keď si všimnete ten dizajn, ako to tu všetko vyzerá, ako je to tu vybudované. Toto má naozaj úroveň a je vidno, že tu sa zainvestovali veľké peniaze. Možno sa vám zdá, že ideme dosť rýchlo, hej? Že teda nejak sa nezastavujeme v každej alebo pri každom stánku. Ako som spomínal, fyzicky je to absolútne nemožné, plus máme niektoré premiéry, ktoré by som nerad zmeškal. No, toho času tu potrebujete na dôkladné pozretie naozaj, že dni. A my máme niekoľko hodín. Ja som zvedal na konci dňa, že koľko krokov spravím, tak si tipnite. Maroš si našiel práve nového kamaráta. Aspoň sa bude mať s kým rozprávať, no. Čo je super, že zatiaľ tu ani nie je veľa ľudí, že sa to tu len pomaličky zbiera. Neviem, čo robí tento robot. Varí. No zatiaľ prvý dojem je taký, že tie plániky absolútne nesedia s tou realitou, čo tu je. Zatiaľ mám pocit, že sme na IT výstave, nie na autosalóne. Ale sme len 2 haly prešli z tých 18, takže v pohode. Touch the future. Sice netuším, koho future mám dotýkať sa, tak aké budúcnosti. Dizajnovo celkom zaujímavé auta, ale vôbec netuším, na akú značku sa to pozerám. Že vôbec. A to isté aj tu, očividne, tu sa pripravuje nejaká svetová premiéra, pretože už sa to tu plní ľuďmi. Kým neprebehnú tie premiéry, tak pozrite sa, všetko je zapáskované. Ale super je, že priamo v stánku Lexusu máme aj LCčko, ktoré už sa dnes nevyrába. A tam vpredu vidím to GTčko, o ktorom sme čítali, na ktoré sme tak veľmi čakali. No poďme ďalej. Dreamy, opäť značka, ktorá u nás vôbec. Máme tu Lincoln, celkom prekvapujúco. To je značka, ktorá v Európe nie je oficiálne, ani sa tu nikdy neuchytila, ale v Číne to celkom vydávate na tých cestách. No celkom je to relatívne, ale vidíte aj nové modely. Značka Dreamy tu má celkom 2 zaujímavé autá. Najprv tento model Nebula. Vyzerá to, no povedzte mi, ako to vyzerá. A potom tu máme Nebula Next, teda z tohto ešte športovejšie, a to je presne v tejto zlatej metalíze. Ale stále veľmi divné, taký štvordverový športiak. A tento robot to nezvládol a to je len začiatok autosalónu. Obrovské zastúpenie tu v Číne majú samozrejme výrobcovia batérií, ktorí ukazujú nové koncepty, nové smerovania a naozaj niektorí sa posunuli za posledné obdobie výrazne vpred. Maestro. Ak vám to nič nehovorí, nevadí, ale už podľa týchto reťazí, tej slečny, ako je pekne oblečená, tak je jasné, že tento stánok je absolútnym luxusom. No a potom tu máme tieto autá, ktoré jednoznačne cieľia na tie najvyššie priečky. Je to už takým štandardom pri tých čínskych autách, že tie najluxusnejšie majú plné chromové kolesa, ale auto je akože zaujímavé, čo poviete? Aj spredu akože
celkom pekný dizajn, musím povedať, že toto je jedno z mála čínskych aut, kde ten dizajn je pekný, príjemný, vyvážený. OK, nájdeme tu inšpiráciu mnohými automobilkami, ale ako celok to vôbec nevyzerá zle, čo poviete? Volvo, ďalšia z mojich obľúbených značiek, priniesla dokonca aj historické modely, čo teda sa tu veľmi zatiaľ nevidí. A máme tu možnosť vidieť jednak auta, ktoré poznáme u nás, napríklad EX90, úžasné vozidlo, XC70, nové XC70, volá, keď to bol zdvihnutý kombík, teraz je to už len také SUV proste, ale je to jeden model, na ktorý som sa veľmi tešil. Je to MPVčko EM90, ktoré sa do Európy žiaľ Bohu nepozrelo, ale vyzerá to skvelo. Toto si viem predstaviť mať ako také daily. Ďalšia značka čínska, o ktorej ste asi ešte nepočuli, Aito. Opäť skladba totálne generická pre všetky značky SUVčka rôznych veľkostí, rôznych tvarov, ale začína sa tu opakovať jeden motív a to sú ultra luxusné SUV. Opäť vec, ktorú som spomínal pred chvíľkou, tie plné kolesá chromové. To je naozaj prvok, ktorými sa chcú odlíšiť alebo naznačiť, že pre koho toto auto je určené. Už keď si len pozriete tú chromovú masku vpredu, bicolor sfarbenie, no tak je úplne jasné, že kto má byť klientela, respektíve klientela, ktorá by si možno chcela dovoliť ten originál, ale nejak je to nevidie, tak si kúpi aspoň takúto čínsku verziu. Nehovorím horšiu, ale proste určite lacnejšiu. Schválne sa pozrieme dnu, ako to vyzerá. Minimálne na to prvé pozretie absolútny prepich, luxus. Aj dotykovo, a hlavne sa musí nechať, že to auto aj vnútri celkom príjemne vonia, čo teda rozhodne nebolo v minulosti zvykom u čínskych aut. Zozadu je to samozrejme samý blink blink. Celkom zaujímavé ledky, neviem, či to vidíte, takto. Nevyzerá to zle. Akože tieto ultra luxusné SUVčka, čo sa týka tvarov, začínajú byť také veľmi konzervatívne tvarované, žiaden hokus pokus, pretože tá cieľovka by si nikdy nekúpila nejaký dizajnový paškvil, ale idú práve po tých konzervatívnejších tvaroch. Toto auto zaujalo jednak aj Maroša, ale aj čínskeho youtubera, ktorý gestikuluje a ukazuje na ten chrom vpredu. Ďalší trend, ktorý si všímam, tak to sú takéto blink-blink svetlá. Tí výrobcovia sa snažia dostať čo najviac takých malinkých svetielok alebo odraziek na auto. Nie je to už len o svetlometoch, ale napríklad aj o kľúčkach. V tomto prípade ešte sú také klasické, ale aj to je oblasť, kde už začínajú výrobcovia inštalovať takéto srandy. Tu vidíme niečo, čo sme doteraz videli len v opačnom garde, to znamená, že v Európe prišla armáda čínskych špiónov a začali merať. Myslel som, že doteraz sa to naozaj týkalo len tej európskej konkurencie, ale očividne už aj Číňania medzi sebou si začínajú takéto veci robiť a všímať. Vždy, keď sa blížim k nejakej značke tu na autosalóne, k čínskej, tak spozorňujem, pretože jedna vec je samotná značka, ale druhá vec je všetky tie podznačky, ktoré tam spadajú, všetky tie modely, ktoré majú rôzne logá, ktoré majú rôzne názvy. Naozaj pre Európana to nie je jednoduché sa v tom orientovať, je to dosť veľký chaos. Ale v čom sa určite orientovať budeme, pretože toto poznáme aj z našich končín. Teda ojedinele, ale určite poznáme. Mansory. Niektoré tie kreácie, to sú veľmi ťažko stráviteľné veci. Máme tu prvého záujemcu zákazníka. Páne, páči sa vám to? Idete do toho? Zvažujem, mám pocit, že farebná kombinácia nie je úplne čierno-biela, veď to je celkom ľuda. Kam až porastú veľkosti kolies? 24 na tomto aute. Purosang v takej naozaj že šialenej kombinácii. A toto je... No neviem, čo si mám o tomto myslieť. A aby toho nebolo málo, tak tu máme prosím pekne trojdverový Urus od Lamborghini. Jeden z 8 kusov, ktorý bude vyrobený. A teraz späť na zem. Ste fanúšikovia McDonaldu, tak Leapmotor má pre vás auto. Presne toto si môžete kúpiť. Minimálne deti do 12 rokov by ho milovali. Jedna vec je, ako autosalón funguje, ale druhá vec je, že čo sa deje v pozadí. Aké kvantum ľudí na to musí pracovať, tak ja vám to ukážem. Chcete vidieť? Tu je celý tým, ktorý sedí za monitormi, kamerami a pripravuje tie premiéry.
stará sa o to, čo má bežať na obrazovkách a podobne. No je to asi zodpovedná práca však. A nespočetné množstvo takýchto youtuberov čínskych je tu, ale že neuveriteľné množstvo. Sem tam aj nejaký ten slovenský. Ďalšia vec, ktorá je tu takým zistením, je veľkosť stánkov. V Európe sa scvrkli na absolútne minimum, aj pri veľkých značkách, ale tu má takmer každá značka skutočne obrovský priestor. No a toto je premiéra značky, ktorú opäť nepoznám, ale poďte sa na ňu pozrieť, že čo vám to ukážu. Inak máme 9:45, my sme tu už boli pred 8, aby sa stihli akreditovať, ale zatiaľ to tu dosť spí. Okrem tohto stánku, ktorý ako jeden z prvých má vôbec nejakú premiéru, v stánku MG ma nezaujalo popravde veľa vecí, ale toto auto áno. Pozrite sa na to z boku, čo vám to pripomína. No, mne legendárny rally špeciál skupiny B MG Metro 6 R4 a toto je taká moderná reinkarnácia, ale samozrejme nie som tak naivný, že by som si myslel, že to bude motor v strede, aj keď to má nejaké tie náduchy a chce sa to tváriť aj podľa toho predku, ako odkaz na toho svojho predchodcu z 80 rokov, no ale milá pripomienka. A my sa momentálne presúvame z MG, ktorá má stále zavretý stánok, takže nevedel som ani tú repliku pozrieť zblízka, žiaľ Bohu, ale sme v stánku Rowe, značku, ktorú možno vnímate a tá ide podľa podobného receptu ako mnoho iných. Mnoho malých aut a aj tie už dostávajú také bicolor sfarbenie. Častokrát u týchto výrobcov to ani nie, že lak, ale vyslovene viete nahmatať aj tú fóliu, že ono sa to len tak tvári. Tuto chlapec už ma kontroluje, že čo tam robím s tým prstom. Toto sú lacné auta, už vidíte aj podľa tých blátnikov mini koliesok. Naozaj auta pre masy, ale napriek tomu máme na stánku jedno ultra luxusné SUV, toto je ešte koncept a opäť dizajnové prvky niektoré si berie z jednej nemenovanej britskej značky LR. Opäť ďalší detail, ktorý vydávame u mnohých aut. Miesto na tie ledky, na tie diody, ktoré budú tak jemne presvítať spoza toho. Akože nie je to vyslovene škaredé auto, ale až veľmi to kričí, kde sa inšpirovalo svojim dizajnom. Ak si chcel vždy Porsche, ale nikdy si na ňo nemal, tak teraz ti automobilka Seitz alebo Seich dáva možnosť kúpiť si Porsche z Vyšu. Akože tu je to obkúkané, obšľahnuté, že do bodky. Ešte tie zadné svetlá, pozrite. Svetlá z 911. Haló, čo tu robíte? Čo sa ale musí nechať, to je táto pekná prezentácia, že čo všetko viete dostať do kufra tohto auta, čo v ňom viete odviesť. No napríklad aj slečnú možno. Máro, či si vždy chcel Porsche, takéto by ti nestačilo? Kým prelomím bariéru elektrického auta, tak povedať pravdu, že keď dáš dolu tie štítky, tak sa vlastne vozíš v Porsche. Porsche Taycan, človek. Ja teda inklinujem skôr k tomu sportturizmu. Áno, aj kolesa máš Porsche. Ktoré oni majú s dodatkom Z7 Ultra. Ultra, hej, tak to je Ultra Porsche. Jedna vec, ktorá ma tu zatiaľ veľmi milo prekvapila, priamo tu na autosalóne, je tento stánok s hot rodmi. Čakali by ste tu čokoľvek, ale určite nie takéto auta, takúto kultúru. A celkovo ja som nevidel počas tohto pobytu v Číne na cestách žiaden youngtimer, žiaden veterán, takže toto je príjemné osvieženie. Spredu, OK, spoznávame auto, ale čo ten bok a zadok? Takisto povedali by ste si, že toto je Corvetta, krásna, nádherná, ale potom sa opäť pozriete z boku. Je vám jasné, že toto asi nebude úplne s kostolným poriadkom. Ďalšia hala, v tejto je, že Narvano. Máme tu Smart. Máme tu Hyundai so svojím novým Ioniqom. A opäť aj Mercedes ide na tej vlne, že odkazuje na svoju minulosť. Majú tam vystavenú repliku úplne svojho prvého auta. Ale je tu toľko ľudí momentálne v tejto hale, že dostať sa tam je iba iróniou, že oproti Mercedesu práve má firma Bike alebo Bytes premiéru fejkového G-čka. Dúfam, že to vidíte. A tu máme ďalšie. Staré S-ko. To je mimochodom auto, na ktorom Mercedes testoval ABS prvýkrát, keď ho priniesol v 70. rokoch. Ak by ste boli náhodou fanúšikom My Little Pony, tak BYD si pre vás prichystalo presne toto. Chlpaté auto v ružovej farbe a ešte aj takto pekne nafarbenú hostesku. No, tak neviem.
Akože za mňa OK, no možno tie krídla, no neviem. Značka, ktorá je opäť neznáma, pravdepodobne Lee, ale už na tých billboardoch vidíte, že svetovú premiéru tu mal dnes opäť jedno Uber SUV. Mercedes GLS Maybach. Áno, trošku zmenené. Dizajn je veľmi podobný tomu, čo sme dnes už niekoľkokrát videli. A takisto aj recept, akým to namiešali, to znamená, že bicolor, sfarbenie. Sme v stánku Xiaomi, kde som sa chcel schválne pozrieť, pretože mobilné telefóny poznáme všetci, ale auta už pomenej. Čo sa ale musí nechať momentálne, im ide celkom karta, pretože predstavili dizajnovo veľmi podarené vozidlá a navyše aktuálne držia aj rekord najrýchlejšieho auta na Nordschleife. OK, väčšine ľudí je to úplne ukradnuté, ale o niečom to hovorí. Minimálne o tom potenciále. A to auto vidíte priamo pred sebou. SU7 Ultra. Ultra už to niekto použil, samozrejme vieme kto. Takže dizajnovo to vôbec nie je zlé auto. Máme tu veľa takýchto doplnkov, ktoré akože skutočný karbón. Ja by som vám veľmi rád ukázal to auto aj spredu, ak sa podarí. Ale strašne veľa ľudí sa mi ide, strašne veľa. U7, toto tu je vydávať na cestách pomerne často, ale z môjho pohľadu je to veľmi také kontroverzné, pretože pripomína to Kurosang tým celkovým stvárením konceptom, hlavne zadná časť a predné svedlá, to je taký McLaren, no tak zobrali si to najlepšie z oboch svetov. Keď som už spomenul ten rekord na Nordschleife, tak samozrejme Xiaomi sa tu aj tým musí pochváliť. Dáva veľmi veľa detailov o tom, ako sa im to podarilo a aké boli upgrady, alebo teda úpravy na danom aute. Samozrejme, pneumatiky od špičkového výrobcu Pirelli, tie najlepšie, čo sa dajú zohnať. Podvozok je od Bilsteinu, Evo R. Brzdy dodalo Akebono, známa japonská značka. Zaujímavé je, že SU7 v sérii má Brembo, ale v tomto prípade sú to karbon-keramické Akebono. A samozrejme plno karbónových doplnkov, pretože aero hralo opäť veľmi dôležitú úlohu. Xiaomi máme za sebou a teraz značka, ktorú som nevidel poriadne dlho na autosalóne, a to je japonská Mazda. Až mi je to ľúto, pretože je mi veľmi sympatická. Tak máme tu EZ6, ktorú už poznáme. Je to v zásade prekapotovaný iný čínsky výrobca. A sme vo Forde, ktorý tiež prekvapil. A hneď prvá vec, čo ma prekvapila, je tento Explorer. My už v Európe takýto Explorer nemáme, máme čisto elektrické. Ale toto je verzia dokonca Timberline. A keď sa pozriete na tie kolesá, tak je to taký, to len si tvrdí, že overlandová verzia. Vnútri to vôbec nevyzerá zle. Tak toto áno. Vedľa máme aj sériu, aby ste videli, že ako to vyzerá. A toto už len vďaka tým kolesám, ktoré majú síce menší priemer, čo sa týka disku, ale zase vyššiu bočnú stenu pneumatiky. Vyzerá to veľmi pekne. Toto si viem aj predstaviť. Máme tu ďalšie auto, ktoré už v Európe vôbec neexistuje, a to je Ford Mondeo. Až mi je ľúto, že Mondeo úplne skončil, a s ním aj mnoho iných slávnych Fordov. No. Máme tu auto, ktorého že vôbec nie je vidieť na cestách dostatok, a to je kabriolet. Ja si nepamätám, že by som v Číne jeden jediný videl. Podľa mňa ani po rokoch tomuto autu nič nechýba, čo sa týka dizajnu. No mali sme tu Mondeo a teraz tu máme, že Ford Mondeo Sport. No to Sport očividne znamená, že SUV. Ja si predstavujem šport trošku inak, ale verím tomu, že vo Forde to majú veľmi dobre zrátané. No, pripomína mi to dizajnom elektrický Mustang. Pick-upov v Číne behá veľmi veľa a toto je veľmi pekná prezentácia, pretože Ford si dal aj námahu a priniesol sem aj originál piesok, takže vyzerá to veľmi pekne. Takisto iné offroady, ktoré tu máme, Bronco, poznáme v Európe. Ten sme mali aj na Volant TV v rámci testu. Táto farba mu tiež veľmi pekne sekne. No a tu vľavo máme Bronco v takej trošku drsnejšej úprave. Honda veľmi prekvapuje na tomto autosalóne, pretože okrem monopostu, ktorý priniesla, pravdepodobne sa bude jednať len o repliku, ale dovolí vám si sadnúť a urobiť si fotku. Akože klobúk dolu, toto som ešte nevidel. Tak priniesla aj prvú generáciu Accordu z roku 76 a potom priniesla aj túto moju jednu z najobľúbenejších generácií z roku 99. A toto je trošku poladený stroj. Samozrejme, dôvod, prečo sú tu tie staré Accordy, je, že sa môžeme rovno pozrieť na Accord najnovšej generácie.
ktorý sa v Číne stále predáva. Máme tu samozrejme aj Civic, ktorý stále žije. A potom opäť klobúk dolu, či len Honda dokazuje, že aký je to velikán v oblasti motošportu. Máme tu aj Civic, špecifikácie TCR. Čo by ste povedali na takto upravený Civic Type R, ak by ste si ho mohli kúpiť? Vôbec netuším, či je to niečo reálne, lebo vidím napríklad brzdy Endless, známeho japonského úpravcu, ale vyzerá to veľmi pekne a zaujímavo. To bola Honda zatiaľ najsilnejší zážitok, čo sa týka autosalónu tu v Pekingu, ale ideme k značke, ktorá je opäť takmer neznáma v Európe, na Slovensku tiež, Buick. A dôvod, prečo vám to ukazujem, je, že veľmi prekvapujúco veľa aut tejto značky je vidno na čínskych cestách. Z nejakého dôvodu niektoré takéto exotické značky tu proste predávali alebo predávajú celkom dobre svoje nové autá. No a na cestách je to vidno. A takisto je to vidno aj vo veľkosti tohto stánku. Pre našinca absolútne neznáme autá. Toto mi celkom pripomína Jaguar, čo poviete? Brutálny futuristický prototyp od Buicku s názvom Electra. Otázka za 100 bodov. Čo spravíš, ak ti dochádza šťava v notebooku počas autosalónu? No proste začneš sa nabíjať takto na pankáč z elektrického auta. Poď si sadnúť tu, že aké to je. Hlavne sa neoblej kávou. Je to pravá koža, prvý moment. Je tam masáž? Dá sa spustiť? Neviem, nevidím tomu tlačidla, ale teda vidím, že tu je dobrý surround, lebo to má v okýrke. A máme tu dokonca aj taký... Fejkový Cybertruck. Áno, presne som chcel povedať, že Cybertruck zvyšu, ale toto je taký akože tu vzadu, toto je reálna vec, ktorá už nezlieta. Dá sa dokonca aj kúpiť. Koľko ľudí tu má celé štáby, kameramanov, osvetľovačov, zvukárov, neviem čo. No a potom sú tu takíto tvorcovia, ktorí si vystačia aj s jedným monopodom, s jedným mobilom a idú. Samozrejme, takýchto tvorcov v Číne je extrémne veľa. No a potom tu máme niečo takéto pre také nerozhodné povahy, že či už som vyrástol, alebo ešte chcem byť dieťa, no tak si kúpim takéto auto presne. Naozaj netuším, že koho má takáto úprava osloviť tu na autosalóne. Neviem. A tu máme ďalšiu tvorkyňu obsahu. Opäť vidíte, že nie je to premiéra žiadneho športového auta, žiadnej limuzíny, ale ďalšieho SUV. A keď už hovoríme o SUV a luxuse, tak tu máme ďalšieho do partie, už neviem koľkatého, ultraluxusné SUV, alebo teda minimálne také, čo sa tvári a presne ten istý recept ako naposledy, ako cez kopírák. Tieto veľké vyleštené taniere, ktoré máte na aute, lak bicolor. Jeden taký detail som si práve všimol, zvonka sa to tvári ako bicolor, ale už podľa hmatu je to čistá fólia. A keď sa pozrieme z boku, tak vidíte, že to auto je originál tmavomodré a teraz zmenilo farbu. Dali mu Pimp My Ride disky a trošku ho poladili. A to je celý recept na úspech, očividne v Číne. Tak mali sme tu už dnes niekoľko automobilových prekvapení, ale že tu stretnem zrovna túto značku. Francúzsky Peugeot. A to som pritom nevidel ani jedno jediné auto na čínskych cestách. Možno sa to tu predáva, neviem, ale nestretol som. A ako najlepšie predať svoje auta na cudzom trhu? Jednoducho cez úspechy v motošporte. Takže áno, máme tu aj špeciál Le Mans. Ten síce zatiaľ nejaký veľmi úspešný nebol v tejto generácii, ale čo nie môže byť, možno Peugeot opäť v budúcnosti nadviaže na tie úspechy, čo mal. Peugeot nám tu priniesol aj nejaké tie svoje koncepty. Treba povedať, že toto je typicky moderný peugeotiacký dizajn. No a v tejto farbe celkom pekné. Možno by ste si povedali, že kombíky už sú mŕtve, ale keď vidíte takýto dizajn, ktorý sa fakt že podaril, tak rozmýšľate, že či by ste nevymenili ten kombík za svoje nudné SUV. Lebo toto Peugeot tu vždy išlo. V konceptoch tie dizajny naozaj vedel. A nielen v konceptoch. A samozrejme máme tu aj Citroën. Toto bol taký môj francúzsky prízvuk. A tento vystavuje, že dokopy nič, len túto škatulu.
A ak sa pýtate, že prečo tieto dve značky sú tu, tak je to veľmi jednoduché, pretože v obidvoch značkách, alebo v Stellantise, má podiel čínsky Dongfeng. Teda firma, ktorá nás tu dnes pozvala a ktorá tiež predstaví niekoľko zaujímavých noviniek. Dongfeng, tak sme tu. A ak ste nemali dosť ultraluxusných SUV, tak nech sa páči. Tu je ďalšie. Konkrétne toto má názov X9 M-Hero, značka, ktorá patrí pod Dongfeng, na ktorej sme sa aj tuto vozili priamo v Číne a ktorú poznáte aj zo slovenských ciest. Toto konkrétne model Hero 2, alebo teda 817, ten základný offroadový model. A že to offroad je, tak to sme sa presvedčili priamo na vlastné oči, uši a ruky. Dongfeng sem priniesol aj prototyp EQ, veľmi zaujímavý taký koncept, čo sa týka offroadových aut. A keď som už spomínal program customizácie, teda úpravy svojho auta, tak priamo M-Hero vám dá veľa možností, ako si upraviť to svoje auto od nich. No a toto je jeden z príkladov. Napríklad na stene máme možnosti customizácie diskov, máme tu ochranu podvozku, predný prenosný nárazník, máme tu vyprosťovacie lyžiny. No naozaj toto sa mi páči, že konečne automobilky sa prebudzajú a ponúkajú vec, po ktorej ľudia skutočne túžia. Tu máme to isté auto, len v absolútne sériovej podobe. Ale viete, čo ma zaujíma? O čom dokážu tie tiktokerky alebo tie baby, tie streamerky stále rozprávať? Niekedy aj dlhé minúty majú kameru na aute a len idú o ňom. Ja by som nevedel o tom toľko povedať. Vítajte v ďalšej hale a tu je niekoľko značiek, ktoré som na autosalónoch nevidel že roky. Napríklad Cadillac, opäť ďalšia z tých amerických značiek, ktorá je veľmi populárna aj na bežných cestách tu v Číne. A naposledy Cadillac som v Európe videl niekde v Ženeve a to už je 15 rokov možno, plus minus autobus. Je naozaj zaujímavé sledovať, koľko týchto Cadillacov tu na čínskych cestách stretnete. A tak je jasné, že si nenechajú vo vedení automobilky ústu príležitosť pokračovať ďalej v tom úspechu. No a gro ponuky tvoria samozrejme SUVčka, ale veľmi často tu narazíte na cestách aj na sedany. A samozrejme práve preto Cadillac ponúka stále aj napríklad CT5, ktorú si môžete kúpiť. A tento dizajn mi sa veľmi páči. Aj tá predchádzajúca generácia, tá ostro rezaná, bola veľmi pekná. Ale toto stále má niečo do seba, tento Cadillac. Odkaz na F1. Máme tu teď zvodidla, máme tu to zázemie, v ktorom sedia tímoví inžinieri, ako aj šéf tímu počas pretekov. A samozrejme nesmie tu chýbať samotný F1-čkový monopost. Toto logo už asi poznáte, je to logo Zlatej slnečnice, teda Golden Sunflower. A je to model alebo značka konglomerátu Hongqi, teda jedného z najväčších vôbec v Číne. Je to samozrejme štátna firma, ktorá vyrába práve limuzíny pre najvyššie vedenie tejto krajiny. Týchto aut som na ceste nevidel veľa. To sa musím priznať, že je to skutočne také dosť raritné to vidieť. Ale Hongqi, alebo teda v tomto prípade Golden Sunflower, priniesla niekoľko ďalších modelov. Napríklad toto extrémne luxusné a veľké SUV. Tu tá mašina vyzerá o čosi reálnejšie, pretože je to menšie a aj tie rotory, aj jednotlivé komponenty vyzerajú tak, že by už toto mohol byť aj fungujúci prototyp, ale zatiaľ je to podľa mňa ešte veľmi ďaleko od toho, ako by to v budúcnosti mohlo vyzerať, mohlo fungovať. Pretože ak sa pozrieme na niektoré helikoptéry, povedzme zo 40. 50. rokov, tak vyzerali z dnešného pohľadu presne tak, ako vyzerá práve toto. A teraz je jedna absolútne klasická značka, ktorá sa teší veľkej obľúbe na čínskom trhu a pochádza z Nemecka. Viete, čo to je? Audi. A je celkom zaujímavé, že kým v tejto časti stánku máme Audi so 4 kruhmi, tak tam vzadu na stene je už to nové čínske logo. A tie stánky vyzerajú, ako keby boli oddelené dokonca. Takže to, čím sa môže Audi pochváliť a čím sa žiadna čínska automobilka pochváliť nemôže, tak to je obrovská história, obrovský odkaz do budúcnosti. Toto konkrétne Auto Union Type-C
Prvé pretekárske formulové auto, ktoré malo motor nie vpredu, ale v strede, teda pred zadnou nápravou. Auto, ktoré písalo históriu. A toto vyzerá byť na celkom originálny kúsok. A taký malý detail si všimnite, takto odetú slečnu, ktorá vyzerá, že má dobový overall ešte aj s nápisom Auto Union. SQ7, SQ8, toto je samozrejme A5, alebo v tomto prípade S5 Avant. No a poďme sem k modelom, ktoré nie sú až také bežné v Európe. Opäť streamerka, s ktorou sme sa už dnes videli. A totižto, poviete si spredu, že normálna A5, lenže je tu veľmi dôležitý detail. A5L, to L je extrémne dôležité, pretože Číňania sú posadnutí tým, že musia mať dlhé verzie svojich aut. Nezopakujem ten bradatý vtip o kompenzácii, ale naozaj, keď sa pozriete, Audi v tomto ponúka extrémne veľa, pretože vidíte tu aj dokonca predĺžené A4L, A6L a teraz tu máte napríklad A5L a skutočne tie zadné dvere sú dlhšie voči bežnej verzii. Vidíte, toto už je streamerka, ktorá je trošku závodov alebo populárnejšia, pretože už tu má 1, 2, 3. Trojčlenný štáb je extrémne veľký. Má čítačku, má svetlo, má kameramana. No a tu na tejto obrazovke môžeme vidieť to klasické Audi logo 4 kruhy a to nové, špeciálne vytvorené pre Čínu. Respektíve Audi tvrdí, že to, nebojte sa, bude len pre čínsky trh. No uvidíme, aká bude realita, ale schválne si ideme pozrieť teraz niektoré autá, ktoré sú už pod touto značkou alebo logom predávané. Toto je ono, Audi E7X, špeciálny model práve pre Čínu, ktorý už nemá tie klasické krúžky na prednej kapote. Okrem toho sa tu predáva aj E5 Sportback, už tiež nemá to logo klasické, ale má takéto vysvietené Audi. No poďme sa pozrieť dovnútra, ako to vyzerá. Vnútri je to opäť niečo iné, pretože aj na volante nám chýba to logo, už je len nápis. Máme tu digitálne späťáky a interiér je predsa len iný, ako poznáme z európskych verzií. O dosť iný. Predný pohľad, veľmi podobná story, len nápis Audi. A samozrejme, keďže aj Audi už je v F1, tak musel priniesť svoj monopost. Jediná veľká škoda, že je takto schovaný a predelený stenou od všetkého ostatného. Toto je zaujímavé. Som pri stánku 212 a vôbec neviem, či sa jedná len o úpravcu, alebo už o výrobcu kompletného vozidla. Ale to neznamená, že nie sú zaujímavé. Absolútny odkaz do minulosti na také tie klasické jednoduché offroady. Opäť aj toto auto je v podobnom duchu. Interiér už zaváňa modernou, ale stále si necháva niektoré prvky. Ak mi toto nepripomína klasickú Toyotu, tak ja už fakt neviem, že čo. Ale na druhej strane nevyzerá to zle. Opäť je to taká kombinácia tej klasiky a toho moderna. A pozrite sa na tieto stany hore. To je normálne, že dvojposchodové. Tak toto áno, toto už áno. OK, toto ma zaujíma. Veľmi pekná je tá markíza. Môže byť, čo poviete? No, toto vidím tu odkazy na mnohé značky, ale asi najviac na Jeep. Keď jazdíte po Číne, tak Volkswagenov je tu veľmi veľa na cestách, nie sa čomu diviť, pretože jednak je na to nejaký historický dôvod, historické spolupráce, ale aj súčasné, pretože Volkswagen tu priamo v Číne aj vyrába, navrhuje modely aj špeciálne pre Čínu a má tu aj nejaké spolupráce priamo s čínskymi automobilkami. Magotan, si poviete, čo je to pre Boha za model? Magotan. No ale v realite je to Passat. Aj podľa interiéru, aj podľa všetkých tých tvarov. Potom tu máme Tayron, opäť ako inak než v Číne vo verzii L. Ak si to Číňania želajú, prečo by im to Volkswagen nesplnil. A toto je auto, do ktorého Volkswagen vkladá v Číne veľké nádeje. ID Unix 08,
Mimochodom, tie bezrámové okná sú aj vzadu, čo ako je dosť unikátne na pomery Volkswagenu. Ale ako dizajn, čo poviete? Máme tu aj menší Unix 06 alebo Unix a potom medzi nimi je ešte táto sedmička. Tento dizajn už nie je taký typický Volkswagen, už sa to viacej podobá na niektoré tie čínske kreácie, ale pravdepodobne asi Volkswagen vie, prečo to takto nakreslil. No a tu máme 08 v celej svojej kráse takto, aj tá farba tomu sedí. Trocha sa mi to podobá z boku na BMW, ale možno len zdanie klame. A či sa toho dočkáme aj v Európe, no ťažko povedať. Všetky oči však dnes boli uprené na toto auto ID Era 9X. Jedná sa o obrovské elektrické SUV, špeciálne navrhnuté pre čínsky trh a v tento moment vôbec netušíme, či sa dostane aj k nám do Európy. Je to veľkostne veľmi podobné tomu, čo sme dnes už, na čo sme sa pozerali, na tie hyperluxusne sa tváriace SUV, tak čo sa týka veľkosti, toto vôbec nie je menšie auto. Tak teraz sa dostať k tomuto autu naozaj bez šance. V Európe ho budeme mať ako Forthing Taycan 7. Na čínskom trhu sa volá ako model V6 a nie. Pod prednou kapotou žiadna V6 nie je. Áno, presne ako hovorí táto streamerka, tu budeme mať pod prednou kapotou 1.5, klasický čínska vec. Bude to plug-in hybrid, ale teraz sa podržte, s baterkou až 40 kWh. To je viac, ako majú niektoré čisto elektrické autá, ale vy tu budete mať možnosť buď chodiť na spaľovák alebo na batériu, ako vám bude vyhovovať. Cenovka sa očakáva niekde okolo 30 až 43 tisíc eur, vrátane DPH. Pre toto vozidlo budeme spúšťať predobjednávky v auguste a prvé vozidla by nám mohli už prísť koncom roku, či v 3. kvartáli bude nejaký november alebo december. No a bude tam 1.5 turbo v spojitosti s elektromotormi, tie výkony ešte zatiaľ nevieme, tie bližšie detaily sa dozvieme vlastne až trošku neskôr a pravdepodobne v tom auguste. Dongfeng si spravil údajne najväčší výskum v histórii firmy, čo sa týka spätnej väzby od zákazníkov a pýtal sa ich, aké rodinné auto by si predstavovali. No a z toho všetkého vzýšlo vlastne toto. Malo by to byť aspoň 6-miestne MPVčko a ideálne ako plug-in hybrid. A takto z boku je jasné, že to nebude úplne malé auto, pretože je to reálne vozidlo, ktoré môže byť, alebo bude 2 plus 2 plus 2 plnohodnotných 6 miest, tie zádne sa dajú sklápať do podlahy, takže budete mať naozaj veľmi veľké auto. Ak ste rodina s 2 deťmi, teda ste 4, tak toto môže byť naozaj tá definícia toho dokonalého vozenia pre vás. Tu, Beďo, ďakujeme za otvorenie kufra. Ja ti môžem robiť hostesku. Tvár sa tak hosteskovsky. Áno. Keďže je to plug-in hybrid s obrovskou batériou, tak je dosť možné, že väčšinu času toto auto bude jazdiť čisto na elektrickú energiu. A keď potrebujete urobiť ten rodinný výlet do bajného Chorvátska, tak viete využiť aj spaľovací agregát, aj plug-in hybrid, teda batériu, ktorú máte v podlahe. For the plug-in hybrid version, the total range with gasoline and with the battery together is more than 1,200. No a poďme sa pozrieť dovnútra, pretože to je opäť zaujímavé miesto. Ako som spomínal, je to 2 plus 2 plus 2, takže aj tie sedačky, či už vpredu alebo vzadu, musia byť veľké, komfortné. V druhom rade sú takmer identické s týmito, v treťom rade už je tam taká spojená lavica, ktorú zasúvate, ale pri vstupe dovnútra vás zaujíma niekoľko vecí. Tak za prvé, mne sa veľmi páči tento malý displej, ktorý máte pred vodičom. Sú tam základné informácie a keď sa nechcete rozptýlovať zbytočnými vecami, tak vám bude stačiť toto. A momentálne nám to aj svieti, že dojazd 470 km a 94% dobitie batérie. A to podotýkam, že bude pravdepodobne dojazd čisto elektrický. Druhá vec, fyzické tlačítka priamo na volante. Niektoré sú tu
také, ktoré sa javia ako dotykové, ale je to normálne hardwareové tlačítko. Taktiež materiály vyzerajú veľmi pekne. Možno jediné mínus bude to, že ovládanie klimatizácie je ponechané čisto na tento displej. Ale inak, čo sa týka odkladacích priestorov, tu máte tu 50W dobíjanie, ako jednoduchý, príjemný interiér. No poďme sa pozrieť trošku dozadu. Tak, a sme vzadu. Prvú vec som už spomínal, sedadlá sú identické s tými vpredu, takže komfort zaručený. Druhá vec, veľmi podstatná pri rodinnom aute, podlaha je rovná. To znamená, žiaden stredový tunel, nič. Krásne viete behať z jednej strany na druhú. Samozrejme, behať je to obrazne povedané. Pri mojej výške, pozrite sa, koľko má miesta v tom aute. Toto je presne o tom mať rodinné auto. Priestor okolo seba. Vítajte v stánku Lexus, ten tiež vydávate relatívne často na čínskych cestách. Samozrejme najmä modely ako ES hybridné alebo RX, ale priniesli nám sem aj túto šmakocinku, čo je vlastne prezlečený Land Cruiser. Je to LX-ko, absolútny vrchol potravinového reťazca, čo sa týka týchto aut, u Toyoty alebo Lexusu. A navyše tento má tento bodykit na sebe, dosť dobré auto aj v tej čiernej matnej farbe. Ale poďme ďalej, samozrejme je tu nové ESO, teším sa veľmi na prvé testy, zatiaľ neviem, čo si mám o tom aute myslieť úprimne, pretože ten odklon dizajnov je obrovský. Ale auto, kvôli ktorému som tu najmä prišiel, stojí tu v strede a asi sa k nemu úplne nedostaneme, ale my God, to vyzerá. Toto je aká šupa. Auto, ktoré sme si že doslova vymodlili u Lexusu, normálne si musím robiť až fotku. Je to nástupca legendárneho LFA a naživo to vyzerá, že neuveriteľne. Toyota a Lexus sú zatiaľ veľmi skúpi, čo sa týka parametrov o tomto aute, aj čo sa týka použitej techniky. Jedna z takých klebiet hovorí, že pre Lexus by to malo byť čisto elektrické, pretože Lexus rovná sa ticho a pre Toyotu to bude so spalovákmi. Takže to príde aj s logom Toyota, kde je pravda, uvidíme onedlho, ale aj tak nebojím sa toho, že by to bolo nejaké zlé auto. Fantastické. A to si myslí aj táto streamerka. Jednak taký detail o tomto aute, vpredu samozrejme karbon, krásne sfarbenie. Pozrite si, čo má obuté. Brutálne, čistokrvné sliky. Takže toto žiadne orezávadko nebude. Veľmi milým prekvapením je aj LCčko na stánku Lexusu. Toto má navyše nejaký karbonový bodykit na sebe, krásnu perletovú metalízu. No keď sa na to pozerám, to auto nezostárlo ani o deň od svojho vydania. A úprimne závidím Marošovi, že takéto auto má. Fakt ti závidím. Ďakujem, tak áno. Myslím, že tých ľudí je dosť. Ale ja nie som fanúšik tohto krídla, aj keď na Slovensku a v Bratislave špeciálne ho vydám na pár modelov. Extrémne drahé a podľa mňa sa to na tú karosériu ladných tvarov neúplne hodí. Ale to je jedno, nepodstatné. Už sa to nevyrába, takže je to pase. Ja som prekvapený, že to tu je. RAV4, tak to už sme jazdili na Volant TV, určite si to pamätáte. Čo mňa veľmi prekvapilo na čínskych cestách je, že takéto raritné MPVčka sa robia pre čínsky trh ako left-hand drive. Myslel som si, že toto bude unikum len pre japonský trh, ale pozrite sa, máme tu volant na tej správnej strane. Máme tu Sienu, v tomto prípade sa to volá Grandvia. Je to verzia špeciálne pre čínsky trh. Opäť obrovské priestranné, nádherné MPVčko. Nechápem, prečo takéto auta ľudia nekupujú, ale kupujú radšej SUV, ktoré majú tak asi polovičnú užitkovú hodnotu. V rámci skupiny Dongfeng existuje aj značka Voyah. Voyah viete kúpiť aj u nás a príde mi ten dizajn taký najtriezvejší, najpriateľnejší možno pre európskeho zákazníka a určite aj pre môj vkus. No a opäť sa bavíme o tom, že tieto vyleštené taniere začínajú byť veľkým trendom pri prémiovejších čínskych autách. Celkom ma zaujalo aj toto auto. Kvôli čomu to spravil výrobca, neviem, ale minimálne to slúži ako dobrý magnet, pretože všetci sa chcú pri tom fotiť. Aspoň takto dobre vidíme na ten interiér. Toto je opäť interiér Voyahu X8, teda vlajkovej lode. Tak je 6 hodín, keď už zatvára výstavisko a na moje veľké prekvapenie stále je tu kvantum ľudí.
ktoré sa tu motá, pozerá tie auta. Ďalšiu vec, ktorú som si uvedomil až teraz je, že v Európe, napríklad v Mníchove naposledy, tých aut, ktoré tam boli aj z Číny, bolo neuveriteľne veľa, ale zároveň veľa z nich boli aj také absolútne nezmysly, ktoré by som si určite nekúpil. Najmä ultralacné auta. Ale tu mám pocit, že v Pekingu boli značky na úrovni, aj tie vozidlá, že boli dosť na úrovni. A nie je to tým, že by za ten rok Číňania úplne uleteli, čo sa týka kvality alebo vývoja. Skôr sa sem nenavozili doslova, že smeti, ale autá, ktoré boli relevantné aj pre nás, pre Európanov. Stále sem prúdia davy ľudí a to je už oficiálne zatvorený vstup. Neviem si ani predstaviť, čo tu je za bežný návštevný deň, na tých pár dní, čo toto je otvorené, tak toto výstavisko navštíví až 1 000 000 návštevníkov. Neuveriteľné číslo. Jediné, čo ma mrzí dnes, je, že som skutočne nedokázal obehať všetky stánky, natočiť všade reportáž, pokryť všetko. Jednoducho toto sa nedá za ten celý deň práce, ktorý sme tu mali. A to naozaj sme aj vynechali obed. Takže ak by ste náhodou prišli na takýto veľký autosalón, ako je pekinský, rezervujte si kľudne aj 2 dní, rozhodne to bude stáť za to. Už sme vonku z celého areálu a teraz možno to porovnanie, na ktoré čakalo mnoho z vás. Je tento Peking ten najlepší autosalón, aký som kedy v živote videl? Veľkosťou určite bezkonkurenčne najväčší. Ale ak by som mal porovnať napríklad Frankfurt v čase jeho najväčšej slávy s tým, čo sme dnes videli, tak myslím si, že obsahovo by to bola vyrovnaná partia. Ale keď sa pozrieme na to, že kam to Frankfurt dotiahol v súčasnosti, už tam ani nie, už je to v Mníchove, alebo akýkoľvek iný európsky autosalón, tak tento Peking ich jednoznačne zadúpe do zeme, pretože to, čo tu on ponúka, je presne to, čo si viem predstaviť, aby ponúkali moderné autosalóny. Veľmi málo balastu, ale skutočne veľmi dobrý obsah, ktorým sa viete kochať, ktorý viete pozerať celý deň alebo aj celé dni. No a to Peking určite splnil. Dúfam, že aj vám sa páčila táto reportáž. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie a najmä ďakujem spoločnosti Dongfeng Slovensko, ktoré ma sem do Pekingu pozvalo. Ja samozrejme odtiaľto z Pekingu ešte budem dávať nejaké ďalšie videá, ale tematicky trošku odlišné od toho, čo ste dnes videli. Takže lúči sa aj Maroš a ja tiež. Ahojte.